Takže dobrý deň a vítajte na ďalšej dnešnej panelovej diskusii, ktorú som si pripravil pre vás s veľmi špeciálnymi hostiami, nakoľko sú to rodičia našich troch študentov, ktorí študujú v Kanade, v Anglicku a v USA. Takže máte úplne full experience, ako sa hovorí. A som teda veľmi rád, že moje pozvanie prijala pani Trajterová, a Zdravím. mamina Alexa, ktorý študuje teda na IF Academy v New Yorku, a pani Stasová, mamina Zuzky, ktorá je na Novej Skouši v Kanade, Dobrý deň. a teda pán Ďurkovič, ocino Emky, ktorá študuje v Anglicku na Bournemouth Collegiate School. Dobrý deň. Tak, v prvom rade teda, kto išiel odprevadiť svoje dieťa na štúdium? Ja. Vy? Ja tiež. Aj vy. Ja Dobre, takisto. aj vy. Ale Ale na nie do letisko. Kanady. Ale len na letisko. Ale len na letisko. Takže vidíme, že tie prístupy sú teda rôzne a obidva sú správne, hej? Že tuto nie je samozrejme ani jeden zlý, ani jeden dobrý. A vidíme teda, že niekde to končí na letisku, niekde to končí až teda v tej danej destinácii a samozrejme to aj záleží od toho, že ako ďaleko to je. Aké boli prvé dojmy zo školy v New Yorku? Ako to na vás pôsobilo, keď ste tam prišli? Tak ja som bola úplne očarená. Mne sa to úplne páčilo, celé prostredie, tým, že vlastne nie je to priamo v New Yorku, je to ako štát New York, asi pol hodinu od New Yorku smerom na sever. Je to taká oblasť, kde je viacero kampusov alebo takých tých stredných škôl. V podstate gro tých škôl je tam lokálnych a táto je taká medzinárodná, je vlastne zameraná na tých medzinárodných študentov. Sú tam aj nejakí miestni, ktorí sú ako daily students, že dochádzajú, ale hlavne je to zamerané na tých medzinárodných študentov. Celé to okolie je úplne krásne, proste všade samá zeleň, všade všetko samé udržiavané a veľmi príjemný pocit som mala aj z pedagógov, nakoľko všetci boli absolútne ochotní, nič nebol problém. Hoď čo som sa opýtala, všetko sa dalo vybaviť a keď nevedeli, takže zistia a v podstate ma to veľmi očarilo. Ďakujem. Samozrejme, okrem mňa sa môžete rodičov pýtať vaše otázky aj vy, a to použitím slajda cez hashtag SBH6 a budem ja potom sa tie otázky pýtať za vás, takže len aby ste na to nezabudli. Aké dojmy ste mali vy, pán Ďurkovič, z školy v Bournemouthe? Ako to na vás pôsobilo? No, celá tá škola je veľmi taký starý anglický štýl, hej, také trojposchodové, rodinné, celý ten Bournemouth nie je nejako veľký a ono je to ešte mimo úplného centra. Je to asi 100 metrov od pláže, takže oni rovno zo školy vedia zísť dole a môžu byť na pláži. Čo ešte bolo celkom dobré počasie, 18 stupňov tam bolo, plno ľudí v mori a veľa surferov, keďže je to z tej južnej strany. A celý ten kampus, všetko tam mali, hej, 4 ihriska futbalové veľké, dcera je plavkyňa, takže mali tam plaváreň, mali tam nových šéfkuchárov, to vyzeralo jak v reštaurácii, tá jedáleň. A mali vlastne na spodku, mali pekné tie triedy porobené a na vrchu bývali. Čiže všetko majú v rámci pár minút, nikde nemusia ísť von z toho kampusu. Ja len teda poviem, že mnohí nevedia, Bournemouth má niekoľko kilometrov piesočných pláží, že to není úplne typické anglický obrázok, aký si asi predstavujete, takže dokonca sú tam aj nejaké palmy, ak si dobre pamätám, ešte z mojej návštevy tam. Takže je to také trošku iné Anglicko. S čím zavolala Zuzka domov ako prvé, aké boli jej prvé dojmy? Tak prvé, veľmi dobré, veľmi, veľmi pozitívne, akože super, mám sa super, je to super, všetko je super. Vlastne my tým, že ona šla do Kanady, tak my sme odprevadili ju len do Viedne, s tým, že prestupovala, vlastne išla letecky Montreali? Nie, v Montreali, v Nemecku, neviem si spomenúť, vo Frankfurte. Vo Frankfurte vlastne došla, ale ja som ani od nej nemala tie prvé správy, mne dokonca vlastne tá jej mama, čo je ona je v rodine, tak ona mi poslala fotku z letiska, že welcome to Nova Scotia, Zuzana Stasová. To bolo také veľmi milé, oni vlastne išli pre ňu na to letisko, obidvaja a
poslali mi tú fotku a taká bola šťastná, aj také krátke video mi poslala. A takže tie prvé dojmy boli veľmi, veľmi pozitívne a v škole veľmi sa im tam páči, ako ja som tam nebola teda, tak neviem, a hovorí, že je to dobré, že je to super, že má akože dobre, že to zvláda, že je to také... Jej sa tam veľmi páči, ona tam je veľmi šťastná, ona dokonca nemá čas ani sa s nami nejako skontaktovať, pretože to je jediné dieťa. Takže to bol trochu šok, že prvé 2 týždne nemala ani čas, ani nejak nám nenašla si ten čas, alebo tak len veľmi krátko, že dobre, super, všetko je dobré, strašne sú milí ľudia, milí učitelia, veľmi dobré. Tak dobre, no. A ja tiež dobre Ste potom. hovorili, že žiadne správy sú dobré správy, hej? Áno. Platí to v tomto veku asi tak všeobecne. No news, good news. OK, dobre. Ako by ste hodnotili to štúdium oproti Slovensku, pani Trejterová? Tak ono sa to vôbec nedá porovnať, pretože oni majú absolútne iný prístup. Môjmu synovi takéto klasické učebnicové študovanie tu no veľmi nevyhovovalo a v podstate oni využívajú to projektové vyučovanie, to znamená tú výučbu. A v tom sa on našiel, môže si tam zvoliť predmety, sú nejaké povinné predmety, ktoré musí absolvovať a potom má tam voliteľné. A to si predtým, jak nastúpil vlastne na školu, sme mali niekoľko videomeetingov priamo zo školy, kde sa ho tak preverovali jeho záujmy, jeho možnosti, čo ho zaujíma. Robil aj nejaký test matematiky, aby ho vedeli priamo zatriediť do nejakej skupiny matematickej. A podľa toho si vlastne potom vybral také tie, ho tak naviedli na to, že čo chce robiť, čo by bolo dobré, aký predmet si vybrať. Plus tým, že vybral si aj nejaké predmety, ktoré ho potom až tak nenaplňali, tak si to vedia ani do 2 týždňov. Od začiatku školy, tak to nie je, že každé 2 týždne sa dá meniť ten predmet, ale na začiatku školského roka do tých 2 týždňov sa to dá tak utriasť, že si vybere potom niečo iné. Takže asi takto. Ďakujem. Menila MK nejaké predmety, alebo ako je ona spokojná s výučbou a učiteľmi? Najprv plánovala, lebo si dala teda matematiku, si dala geografiu a dala si business studies a na začiatku ju to nejako nebavilo, ale kým tiež mali tie 2 týždne na výmenu a potom ju to začalo baviť. Majú tam na každý ten predmet 2 učiteľov ako hlavných. Vždycky majú s niekým iné témy, tiež to majú tak projektovo riešené. Nemajú žiadne učebnice, dostali školský tablet, všetko majú v tablete, učitelia píšu na tabulu, rovno sa im to ukladá do tabletov, takže nemusia prepisovať poznámky, úlohy im zadajú, všetko takto si to riešia cez tie školské tablety. A potom už bavila aj ten business studies. Pozerala si pre istotu, že či by si niečo nechcela zmeniť, ale nevybrala si nič, povedala, že ostane pri tom business studies, že ju to už ako tak baví. OK. Je tam veľa angličtiny na tom business studies, je to také dosť do biznisu, veľa esejí o biznise, takže to bolo také komplikovanejšie. Ako matematiku počítať, to je predsa len jednoduchšie. Ako pre koho, by som povedal, ale pre mňa teda, ja som s matikou rád, ja som kamoš, ale stretávam sa teda so študentami, kde matika není najväčší kamoš. A čo vám hovorila Zuzka, že je ten systém štúdia v Kanade o toľko iný oproti tomu nášmu, a ako to tu možno trošku odznelo? Oni majú 4 predmety. Na začiatku im tiež pridelili nejaké 4 predmety, ktoré by mali mať, ale ona chcela francúzštinu, aby mala ako jeden z predmetov, tak si to tam nejako menila a mala pridelenú aj angličtinu, ktorú si najprv chcela zmeniť, potom, že si ju nemení, lebo že je výborný učiteľ, že veľmi sa jej páčilo, že tam akože dobré veci robia. Takže ona tam má len 4 predmety, každý deň má 4 predmety plus jeden má 2-krát. Hej, takto sa jej to opakuje. Do poludnia má 3 hodiny, to sú po 60 minút a popoludne 2 hodiny. Každý deň to má akože také rovnaké. Idú tak do hĺbky, ale ona čo hovorí, že tá matematika, ona tam má matematiku, chémiu, takže to sú, akože je to ľahšie ako u nás, že akože, že je to pre ňu dosť také ľahké. Ja neviem, že to, čo robili, takže hovorí, že možno sa to zlepší, alebo že možno nejaké iné veci budú brať, ale zatiaľ akože vyzerá, že v pohode. Takže je to tam vyhovuje, no. Dúfam, že aj na vysvečku budú Ačka potom. Ja som chcela len jednu poznámku, že my máme zase tých predmetov viacej. Vy ste hovorili, že 4 tuším, vy 3.
My máme asi 8 predmetov a z toho sú teda vlastne asi 3 tie voliteľné. A čo si napríklad menil, bol ten krúžok, že dramatický, tak toho tak nenaplňalo a vybral si bicie. Ako v živote nemal k tomu nejaký sklon, nikdy nič, tak ale je tam hra na bicie. Ale hovorím, máme tých predmetov viacej a hodiny trvajú hodinu 20. Nie 60, ale hodinu 20. Prvý deň, v pondelok majú všetky hodiny, to sú do škole až do 4:30 a sú kratšie a potom to je rozdelené, že majú iba 4 predmety, tie zvyšné dni, ale hodina trvá hodinu 20. A ono, ten samozrejme výber predmetov a všetko toto závisí jednak od miesta štúdia, od lokality, hej, že máme tu krásne porovnanie troch krajín, ale trošku aj veku. Že Alex vlastne má 16 rokov a MK má 16 a Zuzka má tiež 16. Dobre. Ja som práve myslel, že tam niekde máme 17, ale nevadí. Dobre, ale tým sme odpovedali aj otázku. Na otázku teda z publika. Takže ten vek tých 16 rokov je, zdá sa, ideálny na štúdium v zahraničí. Um, aké krúžky, čo skúsila Zuzka? Niečo také z mimoškolských aktivít, čo možno doma nerobila, alebo aké tam mali možnosti? Ona tam hlavne išla kvôli tomu, alebo aj tú školu nám pridelili kvôli tomu, že ona korčulovala predtým tuto, ale akože nie nejako profesionálne, ale tak, akože vo voľnom čase to mala rada. A vlastne tá škola má taký štadión, a kde majú vlastne, a že kde je to umožnené. Akurát len ten ľad bude teraz od 15. oktobra, tak zatiaľ ešte nekorčulovala veľmi. Ale má tam také nejaké fitness centrum a veľmi, akože veľa tam, ona predtým až tak doma necvičila, tak začala tam cvičiť. Vlastne má tam také kamošky a chodia cvičiť. Skoro každý deň chodia behať. Ona sa tak tomu športu teraz tam začala tak venovať. Ale nejaké také iné aktivity mimo nemá. Nemá len toto. Tým, že ona tú školu má tak do tej tretej, tak potom ide do toho fitka, bo idú behať. Teraz sa teší na to korčulovanie, tak vlastne to asi aj stačí. Tak mať štadión na škole není asi zlé. Podotýkam, že Zuzka je na štátnej škole v Kanade, že nie je to súkromná. A na druhej strane MK vlastne išla do Anglicka a vyberali sme školu podľa aktivít, podľa plávania, nakoľko je reprezentantka Slovenska v plávaní a hľadali sme teda nejaký dobrý program. Tak ako ste vy, alebo ako je ona spokojná s tréningami a ako to vlastne prebieha z tohto aj možno v porovnaní s tým, že ako trénovala doteraz tu doma? No, čo sa týka toho plávania, tak je tam ako priamo plavecká akadémia, čiže majú celý klub priamo na škole, kde je fakt za 3 minúty z izby. A v rámci toho majú oveľa viac tréningov, keďže nemusia nikde dochádzať, ako to bolo tu. My sme z okolia Pezinka, takže sme ju tam furt museli voziť, či bolo ráno tréningy, večer tréningy. Tak toto má rýchlejšie, tým pádom ich stihne viac. Plávajú jak blázni. Hej. Fakt, že niekedy trikrát do dňa, ranné tréningy trikrát do týždňa, štyrikrát do týždňa, poobedné tréningy. Ona je veľmi spokojná s tými trénermi, čo sú tam, majú tam hlavného trénera, asistentov trénerov, kondičných trénerov, hneď tam majú fitko tiež, kde chodia baby aj chalani cvičiť a tiež behať na pláž. A kým ešte nezačali plávať, lebo im až po prvom týždni im rekonštruovali celú plaváreň, tak prvý týždeň ešte nebola plaváreň, ale už majú na novo zrekonštruovanú plaváreň. A čiže to plávanie je na lepšej úrovni, aj keď som sa bavil tu s trénerom, že aké majú tam podmienky, kde majú vlastne všetko pripravené už priamo v tej škole, priamo to spojené s tou školou, priamo komunikujú s kuchyňou, že keď majú nejaké tréningy, aby im dali neskôr večere, aby im tam pripravili večere, si môžu vlastne vyberať obedy, tiež tam majú na výber jedla, takže nemajú len Ačko, Bčko, môžete si vybrať nejaké jedlo, ale bufetové stoly. Čiže to plávanie je fajn, ide na súťaže, po celom Anglicku idú chodiť na súťaže, takže to je tiež v pohode a plus tam majú nejako raz do týždňa taký ako športový deň, vtedy nemusia byť v uniformách, respektíve ona už pri 16 rokoch v tom business casual oblečení, ale môžu byť v teplákoch a majú športové, rôzne športy počas dňa, skúšajú rôzne športy, ktoré tam majú v Anglicku. Ale zatiaľ rugby vravila, že neskúšali a iba futbal a tenis zahrajú, lebo majú všetky tie ihriska. Zatiaľ je tam pekne, tam asi sneh ani nikdy nebude, takže
Dúfajme, že nie. Super. Ja len teda podotknem, že vďaka výborným aj plaveckým výsledkom dala škola MK polovičné štipendium, takže aj športovať sa oplatí, samozrejme. Takže Alexovi na Vianoce kupujete bicie doma? Samozrejme, že nie. Nie, ešte by som k tomu športu, my sme tiež, vlastne môj syn je taký profesionálny volejbalista a to nám tam trošku nevyšlo, čo sa týka toho volejbalu, lebo oni majú, kladú veľký dôraz na šport, musím povedať všeobecne, absolútne stále sa snažia tie deti do všelijakých takých, akože tie univerzity alebo školy medzi sebou súťažia a je to tak v blokoch a ten volejbal chlapčenský je až v marci alebo respektíve na jar. Ale to, čo som spomínala, že tí pedagógovia sa snažia strašne výjsť v ústretí, dali mu možnosť, že pokiaľ si nájde nejaký lokálny klub, tak ho v tom podporia a vytvoria mu podmienky na to, aby tam mohol chodiť. Takže už sme našli nejaké tri kluby, ktoré sú do 20 minút stadiaľ. A akorát teraz boli vo Washingtone na výlet štvorňový, takže to nestihli sa. On má tam nejakú poradkyňu, takže s ňou má potom budúci týždeň stretnutie a chcú to nejako tak dotiahnuť. Takže ja hovorím, že taký iný trošku prístup, že sa snažia náplňať tie predstavy alebo túžby tých detí v najlepšom možnom spôsobe. Tak veríme, že to Alexovi vidia aj s tým volejbalom, lebo viem, že to bola jedna z tých faktorov aj pri rozhodovaní sa na akú školu ísť. Máme tu ešte zo pár otázok z publika, kým prejdeme na moje ďalšie. Možno taká zaujímavá otázka, či ste nemali strach poslať deti študovať v tak nízkom veku? Pani Ja som mala veľký strach. A keď ste ho prekonali? Dnes tam ten strach. Ale tak, no tým, že je to jediné dieťa, 16 rokov, dievča, Kanada, proste všetko sa mi zdalo hrozne takže ťažké, náročné pre mňa teda. Ale veľmi pomohlo to, že ona sa tam má dobre. Hej? Že v prvom rade, že ona tam chcela ísť, to bola jej túžba niekoľko rokov, že tam veľmi chcela ísť, tak to ma presvedčilo. Potom ma presvedčilo to, že sa tam má dobre, že je tam šťastná, ona tam je v rodine. Aha, to som už hovorila, hej, tak tam, že ona sa tam má dobre. Potom, čo ma ešte presvedčilo, oni šli dve dievčatá vlastne spolužiačky, vlastne do toho Nového Škótska, ale nie sú spolu, akože oni sú nejakých 30 minút cestou od seba, takže to ma aj presvedčilo, že bude tam mať niekoho tak k srdcu blízkeho, že keď ja som tak ďaleko, alebo my sme ďaleko, tak že bude tam mať predsa len niekoho takého, že keby čokoľvek sa dialo aj tak. Akože nie sú spolu sú spolu v kontakte len tak. Už sa stalo párkrát, asi dvakrát, že ju zaviezla to dievča sa volá Kika, takže jej rodina vlastne jej, dopravila tú Kiku ku nej, ku Zuzanke. Hej, že boli spolu, že dva večere už takto boli spolu, hej, že boli takí ochotní. Takže áno, strach som mala, ale to bude asi vždy. Rozumiem. A tým pádom tá skúsenosť tej hostelskej rodiny je asi veľmi pozitívna, že keď sa takto starajú, aj vozia takto študentov, že to asi by možno sme inde nenašli takúto ochotu. Áno, veľmi zlatí sú tí. Akože so mnou aj tá mama občas mi nejakú fotku pošle, že čo robia, alebo tak. Hej, veľmi sú fajn. Zuzi má takú rodinu, že oni mávajú tie deti. A vždy majú po dve deti, dokonca len v tej rodine s jednou Nemkou. Každá má svoju izbu, majú spolu kúpeľňu a vlastne chodia do tej istej školy, len ona je mladšia, že nemajú spolu tie predmety a tak. Ale tá rodina je taká, že neviem, myslím, že 40 detí už mali doteraz, takže tak po pol roku to striedajú vždycky tie dve, ale veľmi, veľmi milí ľudia, zlatí. Sú skúsení, Aj to. inými slovami. Dobre. Pani Trajterová mala obavy, alebo sa rozplynuli pri návšteve školy? Tak ja som to tak brala, že on tu nejako nebol úplne naplnený, by som to tak nazvala. Proste on má také celé zmýšľanie, ako keby sa proste v nejakom inej tej zemepisnej šírke narodil, jak sa teda mal, že teda je tu a on má úplne taký, by som povedala, taký ten mindset úplne iný. A som myslela, na začiatku som sa trošku obávala a preto my sme tam, bolo tam aj predtým ešte taká otázka, že ako dlho deti budú študovať, tak my sme tam na 3 roky, hej.
Tak preto som sa aj rozhodla, teda plány na 3 roky, preto som sa aj tak rozhodla, že ho tam pôjdem odniesť, čo bolo úplne z môjho pohľadu super. Ďalší rok už možno, že ani nepôjdem na ten Welcome Day, lebo v podstate všetky tie podstatné veci sme si prebrali tam a všetko poukazovali a všetky aplikácie, ktoré máte tiež v mobile, také jak EduPage, čo sa ako používa. A potom, keď som to tam videla, keď to tam bolo krásne, tak som aj ja tam chcela vlastne zostať, aspoň na chvíľu, ale nedalo sa. A prišla som na to, že tam jeden profesor je vlastne Slovak, ktorý, najskôr sa to vôbec nejavilo tak, ale potom teda vysvetlo, že je Slovák a odišiel v nejakom 90. neviem ktorom roku. A tak to mi tak veľmi pomohlo, že vlastne začali sa baviť po slovensky, oni tí všetci učiteľia bývajú na tom kampuse tiež. A že no však my, keď budeš mať nejako ti bude clivo, tak prídeš k nám domov a tak vlastne potom som už bola tak akože všetko je fajn. takže takto. Ďakujem. Čo pán Ďurkovič? Alebo manželka možno mala tak. väčšie obavy? Tak, ja som nemal taký strach, že by tam niečo však išla tam aj za plávaním, aj za tú angličtinu, vyskúšať si to. Ale manželka, hej, tá mala strach. Hej. Ona tam nemá teda žiadnych Slovákov, žiadnych Čechov, žiadnych Poliakov, nikto, nič. Býva na izbe s takou dievčinou z Turecka, je tam veľa Nemcov, Brazílčania, Číňania, kadekto po tom boardingu, ale nikto v podstate z krajín, čo by rozumela. Takže musí sa všetky len po anglicky rozprávať. A medzi sebou, lebo vravela, že väčšinou tí Angličania sa s nimi až tak nerozprávajú, no, ako títo ľudia, čo sú na boardingu. Takže ešte nemajú za ten mesiac vybudovaný asi taký... Na tom boardingu predsa tá komunita sa asi skôr vytvorí Už a je taká tými lepšia. Angličanmi, ktorí spolu plávajú, tak tam už je to lepšie samozrejme, ale oni tie triedy majú strašne málo, ako detí je tam, na geografii sú traja. Hej, čiže celá trieda sú traja, majú 2 učiteľov na 3 žiakov. Na matematike ich je 5. Čiže maximálna, tuším, veľkosť bola 8 žiakov na triedu. Wow, to je super prístup osobný. Mám tu aj Jakobu otázok, aj sa mi tu začali tuto kopiť. Veľmi rýchlo v Novom Škótsku Zuzka je v meste Port Hawkesbury. Port House. To je vlastne tak na severovýchode. Je to takisto pri mori. Ako je spokojná so spoločenským životom? Otázka. Spoločenským životom. V rámci mesta, že či je to tam nejako žije asi. To je... Tak tí ľudia, že sú veľmi milí, ju veľmi dobre prijali. A je vlastne tí kanadskí spolužiaci, lebo ona tam chodí vlastne aj so zahraničnými, ale aj s tými miestnymi. A má tam vlastne, že sú veľmi zlaté aj tie dievčatá, že má veľa kamarátok práve tých akože domácich. Hej. Takú má jednu kamošku, že u nej už asi 3-krát aj spala, že tak. A social life, no oni sa aj stretávajú ako študenti, tí zahraniční, tam je ich viac, mali už nejaké narodeninové oslavy, alebo potom aj organizuje tá nejaká organizácia, tak cez víkendy už mali nejaké 2-3 podujatia, že tam sa stretli tí viacerí, vlastne, čo sú vlastne cez tú organizáciu tam. Super. A po návrate, ako ste dohodnutí zatiaľ s vašou strednou školou? Zuzka išla na pol roka? Na pol roka. Ona komunikuje s tými učiteľmi, už akože nejak a majú nejak, že bude robiť nejaké skúšky, niečo aj vlastne počas toho pol roka a niečo potom, keď sa vráti. Že toto funguje potom veľmi individuálne, Závisí od školy, na ktorú chodíte, v závislosti od dĺžky programu, na ktorý idete, v závislosti od predmetov, ktoré máte vlastne vybraté v zahraničí. Takže na toto nie je úplne jasná odpoveď. Ja sa možno spýtam poslednú otázku, takto na záver, že prečo si myslíte, že je dobré a potrebné investovať do vzdelania? Pani Trajterová, skúste možno vy. Alebo ak nápadne niekoho skôr niečo. Tak ja berem, keď som bola v tej Amerike, tak rovno bol tam strašne veľký, taký dojem som mala, že pre nich je to vzdelanie absolútne najdôležitejšie. Oni strašné peniaze do toho investujú, aby každý mal vzdelanie, lebo podľa toho sa potom viete aj finančne aj uplatniť niekde v živote. A
pre mňa vždycky bolo vzdelanie dôležité. Tak neviem, ako by som to inak ešte zodpovedala. Okay. A bola som inak aj rada, že ide na kampus ešte, keď sme k tej nejakej predchádzajúcej otázke, lebo ako tu sú dievčatá, ja mám chlapca a ono to akože aj celkom pomôže tým 16-ročným, aby sa starali o seba. A tam si musia prať, musí si tak, kuchyňa není otvorená non-stop a nemôže si ísť do pračovne po 22. A tak ako myslím si, že to takým mladým celkom pomôže, aby sa zorganizovali v živote. Takže benefit nie len vzdelanie, ale aj osobný rast. Majú tam takú dorm mother, ktorá sa vlastne, to je akože náhrada mňa v podstate a ona im chodí aj kontrolovať, či majú poriadok na izbe a potom sú tam nejaké minusbody, potom sa nemôžu zúčastňovať nejakých aktivít. Čo sa týka toho social life, my tam máme to veľmi zorganizované aj cez víkendy, že oni si tam musia také priepustky, robia tam strašne veľa výletov, priamo škola, ale na ktoré si tiež musí stihnúť sa prihlásiť a potom vlastne autobusmi ich tam vozia alebo vlákom alebo tak. Takže nikdy sa tam nenudia a presne na začiatku sme mali problém, že sa nehlásil, ale už sa to trošku vylepšilo. Super, takže sa oťukal. Dobre, čo pán Ďurkovič hovorí na investovanie do vzdelania? Je to veľké množstvo peňazí, ale zase investujeme to kvôli tomu, aby tie deti mali to vzdelanie, aby získali nejaké skúsenosti zo zahraničia. A možno tam ostane, neviem, netuším. Práve dnes sú na výlete v Oxforde, išli pozrieť aj o rok staršími, ktorí už idú na budúci rok na vysokú školu, tak si išli pozrieť univerzitu v Oxforde a samozrejme shopping, hej, dali to pri tom. Takže uvidíme, no. Verím, že to boli dobre investované peniaze. Verím, že áno. Jak by som povedala, že naši sú teraz zase 6 dní, išli letecky vlastne z toho Nového Škótska, tí zahraniční študenti spoločne na Niagarské vodopády a do Toronta, takže teraz vlastne tam sú 6 dní, 3 dní boli na tých Niagarských a včera sa premiestňovali do Toronta a tam sú na takom organizovanom výlete, hej. Takže majú tam ten social life, že nie je to len tak. Jasné, dobre. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi príjemne sa mi s vami tu rozprávalo o to viac, že vidím, že decká sú spokojné, že sú šťastné a tým pádom ste šťastní aj vy asi. Takže srdečne ďakujem, že ste prišli sa podeliť o vaše skúsenosti a dojmy a teda verím, že to tak zostane samozrejme až do konca pobytu. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Takže verím, že vás aj táto debatka trošku navnadila, aby ste aj vy svoje deti poslali niekam a nebáli sa toľko o ne. Samozrejme, vždy sa budete. A prípadne sa porozprávali aj vo vedľajšej miestnosti s zástupcami škôl, kde vlastne máme tu aj IF Academy, máme tu aj Bournemouth Collegiate School zástupca, máme tu samozrejme Nové Škótsko, takže ste srdečne pozvaní sa s nimi porozprávať, prípadne samozrejme s nami o tom, kam by sme vám možno doporučili školu aj na základe vašich preferencií a priorít. Takže ďakujem ešte raz a prajem pekný deň.